Takto vyzerá 16-8 pôstny režim. A nie je to žiadna sprostá diéta. Väčšina z nás ide spať okolo 10. večer, spíme 8 hodín, to je prvých 8 hodín pôstu. Ak si mal večeru o 7 a do 8 si skončil, vtedy sa tvoj pôst kurva začína. Prespíš polovicu a ráno vstaneš okolo 7. Nejedz, žiadne raňajky, žiadna káva so smotanou. Predlžíš pôst o pár hodín. Spolu 16 hodín bez jedla. A to tvoje telo miluje. Máš potom 8-hodinové okno na jedenie. Nie non-stop žranie, ale 2 poriadne jedlá. Prvé okolo poludňa, druhé večer medzi 6 a 8. Týmto rytmom dávaš tráveniu šancu makať. Hormóny sa ti neposerú, inzulín sa stabilizuje a energia je zrazu ako sprdelé rakety. Toto je spôsob, ako telo fungovalo tisíce rokov, nie trojchodové raňajky hneď po prebudení. Sleduj ma, ak chceš vedieť, ako ten zatratený pôst urobiť tak, aby ťa bavil a nie zničil.